Počúvate newsfilter denníka N., ktorý vyšiel v útorok 11. januára. Udalosti dnes vybral a komentoval Roman Pataj, ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, že veľká ryba bojenského spravodajstva oficiálne zmenila dres, o tom, že ministerka Milanová nezvládla prítomnosť, ale o funkciu ju môže pripraviť jej minulosť a o tom, že nie, ústavný súd nerozhodol o protiústavnosti rúšok či COVID pasov. Mazurek a Uhrík do svojej republiky prijali dôležitého, hoci verejnosti doteraz úplne neznámeho človeka. Ide o Petra Pukana, ktorý dokonca minulého roka pôsobil vo vojenskom spravodajstve. Ako dôvod odchodu zo služieb štátu uvádza nesúhlas s povinným očkovaním vojakov. Ministerstvo obrany odmieta prezradiť podrobnosti o jeho kariére. Potvrdilo však, že pre tajnú službu naozaj pracoval. Mazurekovci sa zase pochválili, že už za pôsobenia súčasnej vlády Pukana povýšili na zástupcu riaditeľa kontrarozviedky. Keby to tak nebolo, ministerstvo by to aspoň dementovalo. Takže výnimočne sa fašistom dá veriť, že hovoria pravdu. Toto je z viacerých dôvodov naozaj veľmi veľká havária a hrozba. Čo robí kontrarozviedka? Zjednodušene, snaží sa odhaliť cudzie spravodajské aktivity na našom území a zabrániť ich následkom. Výročné správy našich tajných služieb, ale napríklad aj českej BIS, roky varujú pred pôsobením ruských a čínskych tajných služieb. Špeciálne Rusko vedie proti nám nezakrytú hybridnú vojnu a za každým, keď sme zo Slovenska vyhostili ruských agentov prezlečených za diplomatov, o konkrétnych menách vyhostených rozhodovali aj zistenia našej kontrarozviedky prečo je Pukan u Mazureka rizikom. Pukan sa dal do služie pro Putinovskej strany, ktorej predstaviteľ Suja sa nadšene fotí na ruskej ambasáde a ktorej názory a verejné vyhlásenia akoby písal hovorca Kremľa. V skutku veľký problém pre nás i na to je to vo chvíli, keď si uvedomíme, že tento človek má dokonalé informácie o fungovaní, vedomostiach, postupoch a členoch mimoriadne dôležitej spravodajskej služby. Teraz toto všetko dal do služieb extrémistov, ktorí sa otvorene stavajú na stranu nedemokratickej mocnosti, proti ktorej Pukan donedávna oficiálne pôsobil. Automaticky sa ponúka možnosť, že krajine nedostatočne, čo by bolo dobré preveriť. Verejne sa už pochválil tým, že v roku 2019 za pôsobenia pro Putinovskej Senosa na ministerstve obrany prispel k nepriatiu dohody z USA. Tej istej, proti ktorej aj teraz Mazurekovci, Ficovci a im podobní hlasno protestujú. Aj v o mnoho kvalitnejších tajných službách, ako sú tie naše, sa stáva, že v nich úspešne pôsobia ľudia, ktorí sú v skutočnosti na druhej strane. Asi sa tomu nedá vyhnúť nikde na svete, ale napriek tomu Pukana povýšili len nedávno, takže buď svoje presvedčenie tak dobre skrýval, alebo niekto, kto ho dostal vyššie, neurobil dobre svoju prácu, pretože si ho dostatočne nepreveril tomu, že mal k som od Kotlebu blízko dlhšie, pritom nasvedčuje, že video s Uhríkom nahral bezprostredne po odchode zo služieb štátu. Dobrá správa. Jedna predsa len je. Pukanov prestup k extrému je vážna vec, ale stále lepšie, ako keby mal s týmto nastavením v kontrarozviedke ďalej pôsobiť a spolupracovať s ním skryto, ako to robil v roku 2019. Ministerka kultúry Natália Milanová je asi najneviditeľnejšou členkou vlády. Zmeniť to môže zistenie, že spolupracovala s Petrom Tótom aj v čase, keď už pôsobila v Oľano. Vyplýva to z mailovej komunikácie medzi nimi dvoma v rokoch 2012 až 2016, ktorú Anonym rozposlal do médií. Milanová ju nepoprela, tvrdí však, že si čítala len prvú stranu a inak sa čuduje každému, kto sa chce hrabať v súkromí iného. Podobne reagoval aj Tóth. Ako je známe, Todd bol pravou rukou Mariana Kočnera a toho nemôže ani cítiť Igor Matovič. Fakt, že jeho ministerka pred spolustraníkmi tajila takúto dôležitú súčasť svojej minulosti, by nakoniec mohol smerovať k jej odchodu z funkcie. Pre Oľano by to bolo síce nepríjemné, ale nie celkom bezisku. Malo by šancu aspoň trochu zmierniť hnev kultúrnej obce, ktorá Milanovej nedokáže prísť znameno pre pasivitus, akou pandémiou najzasiahnutejšiemu odvetviu nepomáha. Nevedno, či si to u Matoviča uvedomujú, ale všetky garnitúry, ktoré si znepriatelili umelcov, na to nakoniec doplatili. A Milanovej sa to zatiaľ darí. Ministerka sa bráni, že išlo o súkromnú komunikáciu a že o toto by v tom čase nevedela, čo je známe dnes. To úplne nesedí. Tod si zničil povesť už v roku 2003, keď ho z denníka sme prepustili pre podozrenie, že je ako novinár zároveň agentom SIS, čo sa naozaj potvrdilo. Ale Milanovej to neprekážalo. Z hľadiska jej budúcnosti v strane je horšie, že s Tótom nespolupracovala len pred svojím vstupom do Oľano, ale už aj v čase, keď začala stúpať v jeho hierarchii ho človeka informovala o dianí v nej. Napríklad v roku 2016 toto vyposlala fotografie z protestov pred Bonaparte. On ich následne využil v článku o tom, ako médiá pri Bašternákovi zlíhali. V súvislosti s covidom Milanová nedokázala na rozdiel od iných ministrov pre svoj rezort presadiť väčšie uvoľňovanie opatrení. Prechodne nastala úleva, keď prišla správa, že divadlá a kina budú môcť v OP režime fungovať na 50 svojej kapacity, ale dnes prišlo spresnenie, že pod podmienkou maximálne 100 ľudí. To sme už takmer pri pôvodnej verzii, ktorá napríklad pre divadlá a kina počítala s 50 návštevníkmi. Slovenským internetom sa od začiatku týždňa pomerne intenzívne šírila nová dezinformácia. Tento raz o tom, že ústavný súd v samom závere minulého roka rozhodol o protiústavnosti proti pravidiel. Konkrétne o povinnosti nosení rúšok, povinnosti byť v prípade pozitívneho testu v karanténe a podobne. V reálnom živote to spôsobilo starosti napríklad niektorým učiteľom, ktorým rodičia tvrdili, že ich deti už počas vyučovania nemusia nosiť respirátory. Nechýbalo ani tradičné obvinenie, že médiá o tejto novinke zámerne neinformujú aby ju utajili. Aj do redakcie denníka N prišli otázky, prečo o tom nepíšeme. Na jednej strane je naozaj únavné, že sa podobné nezmysly opakujú zas a znova. Naopak potešujúce je, že štát sa im už niekedy dokáže pomerne úspešne brániť. Konkrétne v tomto prípade to boli ministerstvo zdravotníctva či policajná facebooková stránka na vyvracanie hoaxov. Kľúčové je však vyjadrenie ombudsmanky Márie Patakijovej, pretože to bol jej úrad a jej podnet na základe, ktorého predmetný nález ústavného súdu vznikol. Čo je protiústavné a čo nie? Pre istotu citáty Márie Patakijovej. Rozhodnutie Ústavného súdu sa týka tzv. štátnej karantény, teda posúdenia ústavnosti izolácie a karantény v zdravotníckych zariadeniach a iných určených zariadeniach mimo izolácie a karantény v domácom prostredí. Povinnosť používať rúška a respirátory, vstupy do prevádzok v režime OP, OTP, používanie Green Passov a ďalšie v súčasnosti platné opatrenia majú výslovnú oporu v iných častiach zákona o ochrane verejného zdravia a týchto sa rozhodnutie ústavného súdu netýkalo. Zhrnutie, povinná karanténa zo začiatku pandémie, keď ste mohli skončiť zavretý mimo svojho domova pri návrate zo zahraničia, bola v rozpore s ústavou, ale nič také ani nefunguje. Naopak domáca karanténa je podľa ústavného súdu v poriadku. To isté platí aj o povinnom nosení ochrany dýchacích ciest, či režime OP a OTP a celkovo o vydávaní vyhlášok hygienikmi. Ústavný súd len hovorí, že musia byť jasné, konkrétne a nemôžu nechávať neprimeraný priestor na fantáziu a teraz ešte správy jednou vetou. Ministerstvu spravodlivosti a generálnej prokuratúre hrozí žaloba o desiatky miliónov eur. Toľko by mala stáť náhrada škody za nezákonné obvinenie a väzbu bývalého partnera Penty Jaroslava Haščáka, ak sa mu štát neospravedlní. Počet obetí covidu na Slovensku prekonal 17 tisíc. Za pondelok ich pribudlo ďalších 50. Testy odhalili 2595 nových prípadov. Pozitivita je 19%. Hospitalizovaných je stále vyše 2000 ľudí. Hromadné podujatia sa od stredy budú deliť do troch skupín podľa rizikovosti. Vyplýva z novej vyhlášky hygienikov. Vo všetkých platí režim OP. Štefan Hamran vybral za prvého policajného viceprezidenta Branka Kiša z doterajšieho povereného riaditeľa NAKA. Jeho miesto za sme Ľubomír Danko, ktorý bol šéfom týmu Očistec. Druhým viceprezidentom sa stal Damian Imre z Lynx Komanda. Obvinený vyšetrovateľ Jan Čurila postúpil v polícii vyššie a stal sa zástupcom šéfa bratislavskej NAKA Miroslava Chudého. O jeho sťažnosti doteraz generálna prokuratúra nerozhodla. Ekonomický expert strany za ľudí Tomáš Meravý odišiel z ministerstva financií, kde pôsobil ako poradca. Ako dôvod uviedol nezhody s Igorom Matovičom týkajúce sa daňovej reformy. Protimonopolný úrad vymeral trom firmám pokutu spolu 8,6 milióna eur za kartel pri tendri na stavebné práce pre štátneho prevádzkovateľa energetickej sústavy SEPS. Na prípad upozornila nadácia Zastavme korupciu. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Roman Pataj a na záver posledné slovo odo mňa. Vyjadrenia mnohých predstaviteľov kultúrnej obce dlhodobo naznačujú, že pani Milanová nie je človekom na správnom mieste. Výtvarníci, hudobníci, divadelníci, všetci sa na spoluprácu s jej ministerstvom stiažujú v podstate odkedy nastúpila do funkcie. A keď sa konečne nájde autor viacerých úspešných kníh, ktorý si spoluprácu s ňou nevedel vynachváliť, ukáže sa, że jest to Peter Todd. Do poczucia zajtra.